Pán poslanec Mikuláš. Vážený pán primátor, kolegyne, kolegovia, dovolte mi niekoľko postrehov občanov. Pokiaľ by niektoré z týchto vecí už boli možno splnené, tak samozrejme... Dobre, nepotočíš sa, lebo všetky kamery ťa berú od chrbta. Áno. Ty si to však stretol, takže? Dobre, ďakujem. Predovšetky, jeden taký problém je, keď sa ukončila tá kanalizácia v podsadku, možno, že už ste mali tie pripomienky. Strašne tečie voda po ceste, keď je nejaký, ani nemusí ísť veľký dážď. Nie sú tam čistené rigóny pravidelne, to je problém. Uchávané sú, oni si to, naši spoluobčania, neupchajú potom po ceste, do tých nižných domov sa do dvorov prelieva voda. Nehovorím to, pretože tam, že tam bývam, že ten problém som si nejakým spôsobom vyriešil, ale čo si tam bude zrejme s tou kanalizáciou? Nikdy to nebývalo, ale teraz, keď je kanalizácia trošku viac poprší, buď hore v tej osade niekde, čo si zrejme, tak proste nech sa tí zamestnanci pozrú na ten problém. A samozrejme, zaktivačné práce, keď budú treba stále, aby aspoň dvaja tie kanály, tie rigoly pravidelne prečisťovali. Druhá vec je tiež pripomienka od občanov. Ja samozrejme to nevyužívam, aj keď teraz som tiež cestujúci vonku. Ten chodník pre peších, ktorý sa vybudoval, aj tá lavička, že akom to máme, či to máme nejak oficiálne urobené, alebo to sa len vyhovelo nejak občanov, ktorí aby sa mohli skrátko dostávať z blízka na železničnú stanicu, že treba by bolo dokončiť ten chodník a nejakým spôsobom aj osvetliť. Dokonca som teraz počul, že tam ešte čosi je prehradenie. A poviem úprimne, nebol som sa tam pozrieť. Tú pripomienku som si nejak... Ktorý myslíš, od lávky po stanici? Samozrejme, že ten most by už treba bol aj pomaly natrieť, pretože už je dosť v takom zlom stave. Ďalej, na ulici Jarmočnej, tam sa likvidovala nejaká malinkotka. A údajne tá váta, ktorá bola na zateplenie, zostala tam. Pane riaditeľ, neviem, kto to likvidoval. Ostala tam, že teraz to rozkúpuje. To nie je možné na SNP teda. Teraz to rozkúpuje aj po ulici Jarmočnej a všade sa sťažovali občania, že treba to sprátať tam. Možno tri vrecia váty sú a im to tam nepriebuje život. Mal by som takú otázku priamo, pán primátor, keby si vedel hneď odpovedať, koľko ľudí na aktivačných prácach zamestnáva mesto, ako využívame vlastne, pretože pokiaľ mám informácie, dosť tieto práce mesta využívajú v značnej miere a by som chcel informáciu, že ako to využívame my. Teraz dokonca po novele zákona o zamestnanosti sú tam aj iné možnosti, ale to zase mesto by muselo mať nejaké peniaze nám zdi naviac, to je výborné problematické. To asi viete, že na tých 9 mesiacov sa dá. Takže či plánujete aj s takouto možnosťou využitia? Pokiaľ by bolo možné, hneď odpovedať, však to majú. A na pána riaditeľa VPS-ky, znovu sa treba pozrieť po tom sídlisku na tie kryty, na tie osvetlenia. Je to síce dosť zložitý. Ja skutočne sám neviem, ako by sa to dalo riešiť, ale jeden deň to urobíte, druhý deň a po soboty, po nedeľe je to naspäť povytrhávané, takže nech to tak zabezpečí, aby tí chuligáni to mali sťažené, aby to nemohli vytrhávať. Vieš, na čo myslím, hej, to je spôsob svetlenia, takže ďakujem. Ďakujem. Na tú jednu vec si chcel opovedať, nedalo ťa to určite ako funkcionára vysokoposledného odboru zaujíma. Pán Zakonský môže povedať presné čísla, využíva sa aj jedna, aj druhá možnosť. Presné číslo, pán Zakonský, povedz. Pracovník pod zaradení na aktivačných prácach. A 6 prácach, 46. 49. 46. Na to je uzatvorená zmluva a 6 pracovníkov je zaradených podľa toho paragrafu 50i na tých 9 mesiacov. Jeden pracovník z toho pracuje v kultúrnom dome alebo v kultúre Detaily nie sú potrebné, skrátka, využíme majú. Ako riadiaci pracovníci a robotníci na čistení mesta, ale zároveň majú riadiť tých 46 pracovníkov, ktorí sú väčšinou romského pôvodu, na tých prácach, ktoré sa vykonávajú v rámci mesta, v jednotlivých lokalitách. Dobre, ďakujem. Ja by som, ak pán primátor môže doplniť, nie je potrebné viac? Nechcem by ste viac?
Tak nedá sa ani vybrať svoj zoznam už viac na tie aktivačné práce a tých 6 je, myslím, dosť, ale aj tak je. No. Keď sa vyskytnú niektoré ďalšie možnosti, myslím, že mesto využíva dosť úrad práce a tie príspevky na jednotlivé. Je to tu chránené diele, máme tu rómsku túto hliadku. To sú všetko príspevky, ktoré využíva mesto z úradu práce. Pripravuje sa chránená dielňa na 24-hodinové sledovanie kamerového systému, ktorý by mal byť toho roku dobudovaný. Tam by malo byť zamestnaných 5 až 7 pracovníkov so zníženou pracovnou schopnosťou od 41% a viac v tejto dielni. Ale treba tú dielňu samozrejme vybudovať, lebo tie súčasné priestory nezodpovedajú hygienickým normám a predpisom.